Obchod není pro každého a u nás to platí dvojnásob. Já jsem Melanie, tohle je Rastio. Dobrý deň. Majitel Business Success a my se dneska pobavíme o tom, pro koho je obchod u nás. Rasti, já bych začala tím, jaký jsou pro nás parametry dobrýho obchodníka. Tak ak niekto chce byť naozaj dobrým obchodníkom a tou otázkou sa už ja dlho zaoberám, tak u mňa má také 3 hlavné parametre. Prvý parameter, musí mať ľudí rád. Čiže rád s nimi komunikuje, rád ide s nimi do kontaktu, rád sa s nimi baví, má rád ľudí taký ukecaný. Druhý parameter, ten človek musí byť v živote čestný, rovný. Ak niekto v živote mu normálne klamať a podvádzať, a to je jedno v akej oblasti života, má v hlave to, že podvod je normálna vec. V tej sekunde bude asi klamať aj zákazníkov. Alebo môže. A tretí parameter, ak niekto má byť dobrým obchodníkom, musí veriť tomu produktu, musí ho mať rád, musí mu to dávať zmysel, musí veriť tej svojej skupine. Nedá sa robiť poriadne niečo, kde mám sám hromadu pochybností. To sú na 3 základné parametre. Komunikácia, férovosť, viera v to, čo robím. Super. Je obchod u nás podle tebe něčím specifický? No ak niekto pochopí obchod, tú podstatu obchodu, že obchod nie je lúpežníctvo, ale je to naozaj pomoc tej druhej strane. Pomôcť niečo vyriešiť, niečo vyladiť, to máme všetci rovnaké v obchode. U nás je možno špecifikum v jednej veci. Nepredávame hmotné, mechanické veci. Čiže ak predávam auta, ak predávam šaty, sadni si do toho, oblec si to, vieš to vyskúšať, cítiš to, vnímaš to. To je tá rovina mechanických vecí. Vyskúšaj si stroj a tak ďalej. Ale u nás predávame vzdelanie, ochytrujeme ľudí, posúvame ich dopredu a to sa nedá chytiť do ruky. Takže týmto je náročnejšie, nedokážeme náš produkt dať do ruky zákazníkovi, chyť, ochutnaj, sadni do toho. Týmto je možno špecifické. Ano. A pro koho ten obchod u nás je, kdo u nás uspěje z naší zkušenosti? Tým, že robíme služby, nie mechanické veci, nestačí byť iba ako dobrá pusa, že dobre komunikujem a tak ďalej. Ten človek musí byť o niečo ďalej, musí byť ochotný sa vzdelávať, sám sa posúvať dopredu, sám sa učiť, pretože ak chcem niekomu predávať jeho zlepšenie, a bavíme sa o majiteľoch firiem, bavíme sa o top manažeroch, bavíme sa o obchodníkoch. Oni majú veľké skúsenosti. Sám musím o to niečo vedieť. Čiže musím študovať, posúvať sa dopredu aj po ľudskej stránke. Takže u nás je to náročnejšie, že človek sa musí neustále ten produkt učiť, vzdelávať, posúvať sa dopredu. Nenaučím sa jednu vec, cenník a tak ďalej, to je málo. Jasně. Ty máš sám tu zkušenost, protože ty jsi začínal před už možná více jak 30 lety, přesně na té obchodní pozici. Co je tam nejnáročnější podle tebe? Tak u mňa to bolo o tom, už som vlastne spomínal túto vec, je to veľká výzva, nedá sa iba naučiť niečo odprezentovať, ale fakt tomu treba rozumieť, prenikať do toho. A to je práve to, čo mňa možno získalo pre tú firmu. Ja keď som bol kedysi ako účastník, zákazník na obchodnom tréningu, práve tento bol, tak vlastne mne spadla sánka dole, mne sa to fakt tak páčilo, do firmy, do života, všade. A ja som stal pred veľkou križovatkou. Bol som inžinier, študovaný programátor, teraz budem programovať za krásne peniaze, alebo pôjdem predávať reality za veľké provízie, alebo skúsim robiť nejaké vzdelávanie, tedy to začínalo u nás, bez nejakej veľkej istoty. A mi sa to tak páčilo. Tá možnosť rozvíjať seba, študovať v podstate do nekonečna, byť stále lepším a lepším a ešte popri tom pomáhať ostatným, že vyhrala tá troška neistota, ale jedna istota tam bola. Pohnem sa dopredu. Super, děkuju. U nás to funguje tak, že člověk začíná tím obchodem, je obchodník a postupně se může vlastně posunout na pozici konzultanta, na pozici lektora. Ten obchod, toho se nezbaví, to tam je pořád. Ale řekni mi, proč máme tenhle systém? Ten systém je takto, to je pravda, že ten obchodník časom vyrastie. Ale u nás obchodník, ak pochopil našu prácu, on není obchodník. On je diagnostik, on je analytik, on je konzultant, on je coach, mentor, to je jednak to pomenujeme. On je niekto, kto neponúka, on príde a fakt sa musí kompetentne s tým človekom baviť. Ako mu to beží vo firme, ako mu to beží v obchode, aké tam má väzby, ako to má nastavené. To znamená, musí byť naozaj kompetentne vzdelaný. A
Čiže na začiatku ten človek je obchodník, ale od samého začiatku je konzultant. On vlastne s tým človekom diskutuje, baví sa s ním o tom, čiže musí sa rýchle vzdelávať. Takže on konzultuje od začiatku. Dokonca aj keď je nováčik, relatívne rýchle môže začať oficiálne konzultovať malé základné veci. A tým, ako naberá prax, lebo tá prax je v teréne, nie v knihách, tak je schopnejší a schopnejší a prirodzene ho to ťahá do vyššieho levelu, že chce to dodávať, učiť aj sám. Takže tá cesta je takáto. Ale aj keď už sú to starí mazáci u nás, čo vidím, nechávajú si svojich klientov, pretože sú na dráte so životom, nerozprávajú o niečo, oni to žijú. Nie sú to teoretici. Takže chceme, aby každý z našich ľudí, ktorí časom prednášajú, zostal na dráte aj s klientami. Ale u nás obchod naozaj nie je taký ten obchod, je to poradenstvo od prvej sekundy. Takže je to pre ľudí, ktorí sa radi učia, radi sa vzdělávají a radi pomáhají jiným. Tak už jsme ji zmínili, že to není úplně jednoduché, ale co ten člověk vlastně tou prací u nás získá? Tak je to, nie je to jednoduché. No čo je v živote jednoduché a zložité? To, čomu nerozumiem, to je zložité. A to je jedno kde. To znamená aj u nás, ak to je zložité, rovná sa nemám dostatok dát, nemám dostatok praxe, dostatok drillu, to znamená, treba to iba nabrať. To nie je zložité vo finále, ak sa to naučím robiť. A čo u nás človek dostane? Keď som budoval naše týmy na Slovensku a potom aj v Čechách, tak ja som tým ľuďom hovoril jednu vec. Ak dáte dôveru tejto firme, ak sa vám to páči tá myšlienka, ak vám dáva zmysel posúvať dopredu seba a iných, ak tam nastúpite, ja si ruky polámem, aby ste sa rozbehol, aby ste sa chytil. Fakt budem vodne v noci pri vás stáť, aby vám to fakt išlo. A to isto čakám od vás. Budete makať, snažiť sa, učiť sa, pýtať sa, kľudne po večeroch, to je jedno. Ak vy, aj my, na tom budeme tvrdo pracovať, tak uspejete. A keby ste aj časom mali od nás odísť, jedna vec sú peniaze, ale druhá vec, to, čo tu získate, tie schopnosti, vedomosti, kvality, rozmer práce, to si berete so sebou do konca života. Inak komunikujete v práci, inak jednáte, inak organizujete, inak máte na úrovni rodinu. Veľa sa to naučíte do života. Keby ste tu pracovali zdarma, čo nebudete pracovať, tak to, čo dostanete, sa vám mnohonásobne vráti naspäť. A zase som v tom, ak vám to dáva zmysel, skočte s nami do vody, poďte do toho s nami, makajte vy, makať budeme vy a získate strašne veľa. Ak potrebujete mať istotu, bezpečie a tak ďalej, fajn, je krásna práca inde. U nás je to veľká výzva, ale tá sa mne najviac kedysi páčila. Môžem sa naučiť to, čo som sa v živote naučil. A v živote by som to spätne nemenil sám za seba, lebo to, kam som sa pohol a dostal, a nehovorím iba o peniazoch, neviem, kde by som to dostal. Takže u mňa je to naozaj krásna práca, krásna výzva, s veľkou podporou z tej skupiny a s veľkým priestorom na rozvoj. Super, já ti moc děkuju. Pokud vás to zaujalo, pokud vám dává smysl, co děláme, tak nás kontaktujte. Tešíme sa na vás.